Dvakrát bol riaditeľom Slovenského národného divadla, tak ho pozná aj celé Slovensko. Hoci v prvom rade je umelec a zakladateľ festivalu Via Musica. Najnovšie by chcel šéfovať Bratislavskému mestskému divadlu a prihlásil sa do výberového konania. Spomínali ho aj v súvislosti s kauzou podujatia spojeného s predsedníctvom Slovenska v Rade Európskej únie v roku 2016. Na médiá ale nezanevrel a dnes je našim hosťom. Matej Drčka, vítajte. Dobrý deň. Mimochodom, ako sa s odstupom času pozeráte na tú medializáciu v tom roku 2016? Rovnako ako vtedy. Ja som sa tomu vtedy postavil čelom. Tie tvrdenia som odmietol. Ak si spomínate, tak ja som išiel dokonca na tú tlačovú konferenciu. Ale si to pamätám, preto sa na to pýtam, že s odstupom času mnohé veci človek nemá inak. Neľutujem. Tak ja som sa vtedy dozvedel, že pani Zuzka Hlavková ide akože povedať nejaké svoje pocity zo spolupráce, kde ma ide ani nie že obviniť, ale ako keby naznačiť nejaké potenciálne ovplyvňovanie procesov. A keďže to nebola pravda, tak ja som išiel na tlačovku. Mal som dve možnosti, ísť tam alebo tam neísť. Tak ja som tam išiel a som to dementoval. Ja som vtedy pozval aj médiá, aby prišli si pozrieť naše účtovníctvo, čo myslím si, že Smečko vtedy aj urobilo. A nemalo to vlastne potom žiadnu dohru, pretože tým, že to nebola pravda, tak sa nemalo čo zistiť. No, takže dobrá skúsenosť. Nebolo to zvláštne vzhľadom na to, že vlastne vy ste dovtedy boli akoby bezproblémový človek. Média vás celkom mali radi, nemali dôvod vás nemať radi, lebo ste boli v umení. A zrazu ste sa dostali do nejakej akoby konfrontácie. Ono je to do istej miery nepohodlné? No, nebolo to príjemné. To určite. A napokon dlho sa ako keby táto kauza pri mojom mene objavovala. Napokon dodnes ju spomeniete. Ale vtedy prvýkrát som bol konfrontovaný s negatívnym mediálnym záujmom. A myslím, že som sa rozhodol správne, že som sa tomu postavil čelom. Že som neutekal pred otázkami, že som chcel diskutovať ani nie, že vysvetľovať skôr. Ako viete, že keď vás niečo obvinia, tak tá prvá reakcia má byť, no viete to dokázať? Ja sa nemám z čoho vyviňovať, pokiaľ to neviete dokázať. A ja nerozumiem tomu, prečo v mnohých situáciách práve politici utekajú pred tými otázkami. Veď keď sa ničoho neboja, tak by mali byť schopní si sadnúť za stôl a čakať teda na tie dôkazy a o nich sa rozprávať. Takže dobrá skúsenosť, poučná skúsenosť, nie je príjemná skúsenosť, ale život nie je prechádzka rúžovou záhradou. Znovu, keby ste sa ocitli v niečom, to je jedno, čoho by sa to týkalo, nejaký problém, znovu ste typ človeka, ktorý by sa k tomu postavil čelom a buď by vysvetľoval, alebo by teda nejakým spôsobom ukázal nejaké dôkazy a podobne, keby mal pocit, že má pravdu? Robím to vždy. A čím som starší, tak tým ako keby jednoduchšie alebo prirodzenejšie si aj priznávam pochybenia. Ja si myslím, že to je hrozne dôležité, aby sa človek nezamotal. Národné divadlo bolo pre mňa naozaj že vysokou školou komunikácie, lebo riadiť takúto inštitúciu v takýchto časoch politických a ekonomických sa nedá bez robenia chýb. Čiže urobil som aj chybné rozhodnutia, či už personálne alebo manažerské, a nič, čo by ako keby ohrozilo chod divadla, ale rozhodnutia, ktoré som následne oľutoval, a vlastne ja som sa riadil zásadou, že okamžite to treba pomenovať. Okamžite netreba to skrývať. V prípade personálnej chyby treba tú personálnu chybu priznať, pomenovať to. Oveľa ľahšie sa potom hľadajú riešenia. Takže myslím si, že otvorenosť a nezamotávanie sa v nejakých ako keby dobre myslených klamstvách treba hovoriť pravdu. Mestské divadlo v Bratislavke sme spomenuli na začiatku. Láka vás veľmi? Vyzerá to, ako by ste silou mocou chceli viesť nejakú scénu. No, ja som sa o tom nedávno rozprával s takou skupinou priateľov, že do SND vošiel iný Matej, ako z neho po tých 4 rokoch vyšiel. Ja keď som išiel do Národného divadla, tak naozaj som nemohol sám seba označiť pojmom divadelník. Tá divadelná komunita nie je veľká a všetci sa medzi sebou poznajú. A mnohí z nich sú naozaj divadelníci, kovaní divadelníci, či už to režiséri, alebo dramaturgovia, alebo divadelní vedci. Ja som bol manažér. A trúfol som si na túto veľkú výzvu, lebo som mal za sebou množstvo skúseností, riadil som veľké eventy, aj väčšie kolektívy, ale vchádzal som tam ako manažér z oblasti umenia a to divadlo mňa to naozaj vo vnútri zmenilo. Ja som prvýkrát v živote pochopil, čo to znamená verejnoprospešnosť, čo to znamená verejný záujem,
prvýkrát som začal uvažovať nad kontextom kultúry a spoločnosti úplne iným spôsobom, že zrazu už som nepozeral na veci prísne manažersky, ale uvedomoval som si spoločenský dopad a spoločenský význam inštitúcie. Nie je veľa inštitúcií na Slovensku, ktoré majú takúto silu. Ja si dovolím tvrdiť, že SND má najväčšiu silu z hľadiska kultúrnych inštitúcií, z hľadiska spoločenského dopadu. A mňa to začalo strašne baviť. Hovoríte, že nie manažersky, ale tam ste museli predsa zohľadňovať manažersky aspoň to ekonomické hľadisko. Áno, to je obmedzujúce do istej miery. Museli ste sa mu prispôsobiť, lebo ten balík peňazí nie je nevyčerpateľný. Nie, určite. Akože manažersky to bola veľká výzva, zvládnutelná, veď po 3 rokoch sme mali historicky najlepšiu sezónu z hľadiska tržieb a návštevnosti v histórii, novodobej histórii SND, takže zjavne sa dalo z ničoho urobiť niečo, alebo zo zlej situácie urobiť dobrú situáciu, ale to podstatné je, že ja som sa do divadla zamiloval počas toho procesu. Išiel som tam s tým, že je to krásna manažerská výzva a odchádzal som s tým, že škoda, že som musel odísť, lebo to divadlo je proste krásna robota. A pre mňa to bola uzavretá kapitola. Ja aj keď som komentoval, alebo stále komentujem to dianie a prácu Martiny Šimkovičovej, tak to na niekoho mohlo pôsobiť, že som nie je vysporiadaný s odchodom z SND. Som s tým úplne vysporiadaný a neplánujem sa tam vrátiť. A v nejakej chvíli prišla informácia, že ide byť výberové konanie do Mestského divadla, kde je navyše len činohra, čo musím povedať, že napriek tomu, že som zo sveta hudby, tak činohra mi prirastla k srdcu najviac, tak som si povedal, že skvelé. Táto krajina v tejto chvíli potrebuje kvalitné slobodné divadlo, tak to ideme skúsiť. Čím to je, že hovoríte, že prirástla vám k srdcu činohra? Vaša manželka je operná speváčka, vy sám ste hudobník. Skôr by som si povedala, že nejaká opera, povedzme, že muzika. A nie. To je, že činohra? To by som asi musel odpovedať veľmi dlho, ale keď začnem od konca, tak mňa veľmi zaskočilo to, ako v momente, kedy naša ministerka, teda ministerka kultúry, začala praktikovať ako keby kultúrnu politiku krajnej pravice, tak činohra sa okamžite voči tomu vyhranila. Okamžite to správne pomenovala, povedala, nie, toto sú červené čiary, za ktoré nepôjdeme. Či už je to velebenie ruského režimu, alebo výroky ministerky o bielej rase, že tam sa okamžite spustili nejaké kontrolky tej činohre a činohra, napriek tomu, že samozrejme aj tam sú rôzne spojenia v rámci toho súboru, boli jednotní, že toto nie. Opera mlčala. Opera je konformná. Opera, tým, že sú tam aj kolektívne telesa, orchester, zbor, solisti, oni sa tak skrývajú v tej masovosti, strčia hlavu do piesku a sú tížko, napriek tomu, že mnohým a väčšine to nevyhovuje ten systém, ale boli tížko. Takže začal som od konca, že ako keby v nastavení, tom ľudskom, občianskom nastavení činohra je niečo úplne iné ako opera. A z hľadiska aj toho prevádzkového, aj tej atmosféry, ktorá je vo vnútri, nechcem teda príliš, nazvem to, že brízgať na operný svet, ale je to naozaj že mimoriadne zložitý a povedal by som až toxický, z hľadiska vzťahov toxický svet. A vedel som to porovnať tým, že som zhora z toho top managementu chodil napríklad do bufetu činohry a do bufetu opery. Stretával som sa s ľuďmi z jedného aj druhého. Každý má svoj bufet? Áno. Neporovnateľné atmosféry. Naozaj v tej činohre vládne priateľský duch, prajú si navzájom, vedia sa spolu rozprávať, neriešia sprostosti. Bohužiaľ v tej opere sú veľké pnutia vo vnútri tých súborov medzi sebou. Je tam obrovská závisť. Proste tá toxicita. Čo to je? Nie je to tým, že tam sú skôr asi soloví hráči? Alebo nie je to v tom? Je to na dlhšiu analýzu, ale faktom je, že to nie je nič, čo je špecifické pre Slovenské národné divadlo. Ja som mal nedávno teda mnohé rozhovory s rôznymi riaditeľmi operných divadiel. Za mojej éry sa SND stalo súčasťou Opera Europe, čo je vlastne platforma, ktorá združuje všetky veľké operno-baletné domy. La Scala, Bayerische Staatsoper a tak ďalej. A jeden nemenovaný kolega z Českého divadla operného povedal, pane kolego, opera je zlo. Tak na tom sme sa samozrejme dobre pobavili, ale každý riaditeľ, ktorý vedie trojsúborové divadlo, mi potvrdil, že tá činohra je vlastne úplná selanka z hľadiska nálad.
oproti tej zložitosti opery. Bolo by to na dlhšiu analýzu. Ale toto je vraj aj v baletných súboroch, teda ako vy hovoríte, nie len teda u nás, ale aj v inde vo svete, veď napokon veľa filmov vzniklo. Áno, opera a balet som dal ako keby do jednej množiny. Takže to, že DPOH je činoherné divadlo, je pre mňa skvelá správa. Vráťme sa k tomu divadlu. To Mestské divadlo a Národné, to sú neporovnateľné rozdiely. Sám ste povedali, že to je akoby jeden súbor. Môže takýto typ scény konkurovať tej národnej alebo činohre, ktorá je v tom národnom? Konkurovať určite môže, ale ak ideme s nejakou ambíciou s mojím tímom do výberového konania, tak to ambíciou nie je konkurovanie Národnému divadlu. To ambíciou je vytvoriť ďalšiu scénu, ktorá bude ponúkať kvalitnú drámu, kvalitné inscenácie, kvalitné divadlo. Napokon, keď sa pozrieme len do susedných Čiech a do Prahy, tak tam, nedávno som sa rozprával s kolegami z Prahy, že koľko reálne tých činoherných divadiel tam vlastne majú a povedali, že už sa to ani zrátať nedá, pretože dneska už je divadlo všetko možné, aj malá miestnosť, kde pomaly sú stand-upy, ale zodpovedne viem povedať, že je tam minimálne 50 veľmi kvalitných činoherných divadiel v jednom meste. Takže keď si zoberieme, že u nás okrem Národného, teda máme samozrejme divadlo Arena, divadlo Astorka, L+S, je tu určite priestor pre ďalšie kvalitné divadlo, ktoré napokon aktuálna pani riaditeľka Valéria Šulcová úspešne rozbehla počas uplynulých rokov. Vy ste sa prihlásili do výberového konania, ono bude niekedy v jarných mesiacoch, ak si dobre pamätám, čo som si načítal. Ja nepredpokladám samozrejme, že teraz mi poviete, že s čím pôjdete do toho výberového konania, ale určite máte nejakú predstavu o nejakých zásadnejších zmenách alebo návrhoch, že čo by malo byť takouto nosnou vecou vášho projektu alebo nosnou témou. Ten proces výberového konania sa už rozbehol, pretože my sme vlastne posielali teraz prihlášky. Včera predčerom sme dostali informáciu, že sme postúpili na základe našich CV, teda životopisov a motivačných listov do druhého kola. Hovorím my, lebo idem do toho opäť s tímom. Matúš Bachinec bude vynikajúci slovenský režisér, bude ako umelecký riaditeľ v tom mojom tíme. A čiže proces sa spustil. No úplne zásadnou vecou z hľadiska prevádzky bude, že v prípade, že to budeme my, kto budú riadiť DPOH, tak založíme súbor. Momentálne to divadlo funguje bez hereckého súboru. My plánujeme, už máme oslovených niekoľko hercov v závislosti od toho, či a kedy, tak začneme oslovať potom ľudí následne na pracovné zmluvy. Takže bude to kombinácia interného súboru. Na úvod v tú prvú sezónu chceme začať s 11 internými hercami, plus samozrejme hosťujúci. Máte po výhľade aj nejaké známe mená? To určite áno. My sa určite z hľadiska hosťovaní, na hosťovania budeme určite oslovovať hercov aj z etablovaných divadiel, čiže to Národné divadlo alebo regionálne divadla. To je úplne legitímne. Aj dnes herci z Národného divadla vystupujú v Aréne. Takže toto určite áno. Napokon tých mimoriadne kvalitných hercov tu nie je na Slovensku až toľko, aby sme si ich nezdielali. Medzi divadlami to je úplne legitímne. Takže herecký súbor, kvalitná činohra, tak ako v Národnom divadle, aj tu mojou úlohou nebude tvorba dramaturgie, ale skôr starostlivosť o inštitúciu ako takú. Postupná rekonštrukcia, lebo to divadlo je z hľadiska divadelných technológií vo veľmi zlom stave. Tam sa plánovala generálna rekonštrukcia, ktorá sa nakoniec nekoná. Takže jediná cesta je priebežne ho rekonštruovať. A to sú presne tie výzvy, ktoré mám rád. Takže na toto sa ja veľmi teším. A myslím si, že vzhľadom na to, čo sa deje v spoločnosti, tak popri tej kvalitnej divadelnej tvorbe alebo divadelnej práci pre mňa bude veľmi dôležité. Máme dve ďalšie oblasti, ktoré budeme rozvíjať, a to je vzdelávanie. To znamená, že chceme naozaj integrovať do procesu školy žiakov, a nielen teda základné školy, ale aj stredné a vysoké, a vytvoriť vyslovene systém a program, kedy budeme mať aj študentov, ktorí budú s nami kráčať celú sezónu, ale budú aj jednorázové projekty, kde budeme prepájať našu históriu s divadelnou tvorbou. Lebo cez divadlo a cez príbehy sa dajú práve uchopiť veľmi zrozumiteľným spôsobom aj tie temné miesta našej histórie. Takže tu vidím veľký priestor. Tuším, keď spomínate rekonštrukciu, aj v Národnom ste začínali rekonštrukciu, áno, že? Áno. Tak je rekonštrukčný riaditeľ. No takto, naša krajina, mladúčka krajina má ako keby mnoho chorôb a jednou z nich je dezolátny stav majetku štátu. A to nie sú len nemocnice, čo vidia všetci, ale to sú aj divadlá.
Takže je úplne prirodzené, že sa o tie budovy sa treba starať. Národné divadlo malo v správe 3 budovy a my sme teraz spustili rekonštrukciu umelecko-rekreačných dielní z plánu obnovy. Boli sme jediná inštitúcia v rezorte, ktorá úspešne čerpala a čerpá teraz peniaze a plus sme mali rozbehnutú rekonštrukciu historickej budovy, čo teraz nová poverená pani riaditeľka zastavila tento proces, ale teda je to niečo, čo robíme spontánne s mojím tímom a budeme v tom pokračovať, ak budeme úspešní v DPH. Od čoho závisí, že či bude divadlo a či je divadlo akékoľvek, národné dáme trochu bokom, lebo tam je tá situácia špecifická, či je v zisku, či je v ziskové, či si dokáže na seba zarobiť? V zisku nevie byť žiadne divadlo bez dotácií. V Európe neexistuje žiadne, určite nie trojsúberové divadlo, možno nájdu sa súkromné činoherné divadlá, ktoré majú nastavený ten model tak, že sú udržateľné. Tie sú ale zvyčajne, treba povedať, v menších priestoroch, v menšom, v komornejšom, čiže tam ten zisk je ako logickejší. Že... Áno, ale tiež nemám úplne urobené štatistiky. To, čo viem pozitívne povedať so 100% istotou, je, že neexistuje operno-baletné alebo trojsúborové divadlo, ktoré by fungovalo bez dotácií. Národné divadlo vlastne bolo ako keby absolútnom tom priemere. Znamená, že 80% rozpočtu je štát alebo zriaďovateľ a 20% sú vlastné príjmy, čiže vstupenky, sponzoringy a tak ďalej. A tento pomer 80-20 je naprieč celou Európou. Mestské divadlá fungujú často podľa veľmi podobného systému. Niekedy je zriaďovateľov viac, niekedy aj kraj, aj mesto. To je nepodstatné. Že nepredpokladáte, to je základná otázka, že bez dotácií. To je nemožné. To je tak, ako je to divadlo nastavené, je to nemožné aj vzhľadom na to, že tá budova nepatrí divadlu, tá budova je mestská. Takže ambíciou nie je byť v zisku v zmysle, že bez dotácií, lebo to častokrát si ľudia myslia, že sa zarobí viac na vstupenka, tak je divadlo v zisku. Je to dotované. A vždy to bude dotované, tak ako sú dotované nemocnice, dotované školy, tak je dotovaná aj kultúra. Ale našou ambíciou a vlastne ten priestor, kde chceme nájsť peniaze na zaplatenie toho interného súboru, je zvýšiť počet predstavení a zvýšiť návštevnosť. Mm-hmm. Vy ste zakladateľom festivalu Viva Muzika, to je festival klasickej hudby. On už má cvenk, má meno, ale chcel by som sa vrátiť do tých úplných začiatkov, keď žiadne meno nemal. A keď ste začínali, keď ste robili ten prvý krok a nevedeli ste, ako to dopadne. Bol to risk, alebo ste ešte na istotu nejakým spôsobom, že toto zaberie? Ja som taká povaha, že ja to necítim ako risk. Ono to je risk, ale ja to vnímam, že ideme do toho. Nech to stojí, čo to stojí. Zvládneme to. Mám vždy veľmi pozitívny mindset. Aj do Národného divadla som išiel s pozitívnym mindsetom, inak tam človek nejde. Ale pri tom prvom podujatí ste ho nemali. Ste nevedeli, do čoho idete. Áno. A urobil som vtedy, prvé roky som narobil množstvo manažerských chýb, ktoré ma ale posunuli. No, Viva Muzika bola v zložitej finančnej situácii prvých 8 rokov, kedy naozaj ja som z inde zarobených peňazí vlastne akože ja som dotoval ten festival a v nejakej chvíli sa to pekne ustalilo, že fungujeme trojzdrojovo, máme vždy nejaké verejné zdroje, nejakú podporu vo forme grantov, sponzorské peniaze a vstupenky. A čím je ten festival úspešnejší, mali sme toto leto vlastne bol 20. ročník už, takže sme si už vybudovali silnú divácku základňu, takže tie výnosy zo vstupeniek rastú a je veľmi zdravé pre kultúrne podujatia mať to financovanie viaczdrojové, aby keď teraz vidíme, že Lukáš Machala a Martina Šimkovičová sa snažia úplne ako keby zničiť, anihilovať Fond pre podporu umenia, tak je dobré mať zadné vrátka, respektíve aj iné oporné nohy, že keď fond vypadne ako zdroj financií, prežijú len tie podujatia a len tie inštitúcie, ktoré mali viaczdrojové financovanie. Vy ste človek vo všeobecnosti, sa o vás hovorí, píše ako o úspešnom človeku, úspešnom manažerovi. Bolo niečo, povedzme, že vo vašich začiatkoch a väčšinou ľudia veľmi radi hovoria o tom, v čom sú dobrí, čo im išlo, v čom majú úspech a to je v poriadku. Viete mi povedať niečo, čo vám povedzme, že nevyšlo? Lebo každý máme takých vecí dosť, ktoré nám nevyjdú a poviem si, toto mi nevyšlo, chcel som a nevyšlo mi to. No jasné. A opäť, ja som ten typ, že ja vytesňujem negatívne zážitky a moja žena je zo mňa zúfala, čo sa týka mojej pamäti. Ale patria k životu tie negatívne. Patria k životu. V súkromnom živote by som povedal, že som rozvedený, čo považujem za zlyhanie, za osobnostné ako keby zlyhanie. To je vec, na ktorú
nie som hrdý, mám s prvou manželkou 2 deti, ktoré určite to v tom období nemali ľahké. A v tom pracovnom živote, no vzhľadom na to, že naozaj 20 rokov organizujem podujatia, tak je úplne jasné, že nie každý koncert sa podaril, nie na každom koncerte diváci dostali ten komfort, čo by mali. Ja mám eventovú agentúru, čo je vlastne ako keby môj primárny zdroj príjmov dlhé roky, tak tiež vždy sa dá urobiť niečo lepšie. Takže áno, to, čo mňa najviac mrzí, sú moje zlé personálne rozhodnutia, že keď niekomu verím, ja mám celkom čuch na ľudí a aj talent hľadať a stavať dobré tímy a z času na čas sa pomýlim a pomýlil som sa aj v Národnom divadle v 2 prípadoch a to je vždycky to najviac mrzuté, lebo to sú logickí ľudia, ktorých ako keby tlačím do popredia, dostanú odo mňa aj možnosť, aj podporu a potom, keď sklamú, tak či už proti vlastnej vôli, že na to nemajú, alebo vedome škodia, tak to vnímam akože veľmi... To ma tak asi najviac boli. Čiže tie zlyhania... A vyčítate to sebe vtedy? Áno, že som to neprečítal. Že som tú situáciu neprečítal. Čiže takúto otázku som ešte nedostal, ale teda ak by som mal povedať, že čo vnímam ako svoje najhoršie zlyhania, tak sú to zlyhania v oblasti mojej personálnej politiky. Zaujala vás táto ukážka? Pustite si celý rozhovor. Môžete si nás predplatiť na webe dvtv.sk. Link nájdete v poste. A sledujte nás. Žiadny hosť už vám neutečie.